Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole množné číslo, som na druhom mieste, ako som slúbil. A pokračujeme teda ďalšou lekciou. Tam tie knihy. Je 13 hodín. Šunlar, kitaplar by znamenalo tamto sú knihy. Šuto má ako keby funkciu prídavného mena. Sme si povedali, ak stojí prídavné meno pred podstatným menom, tak sa nemení. Stále je to ten istý tvar. Korytnačky čítajú knihy. Kaplumbálar. Kaplumbálar. Knihy, tie knihy, to je dôležité. Kitaplari. Kitaplari. Okur. Keby to bolo, že iba knihy, tak by to nebolo kitaplar, ale iba kitap. Pretože pri všeobecnom priamom predmete, ten priamy všeobecný predmet sa nemení. Neprimerá žiadnu koncovku. Takže by to bolo aj kitap, vo význame korytnačky čítajú knihu, aj vo význame korytnačky čítajú knihy. Köpekler kaplumbağaları yer. Psi köpekler jedia tie korytnačky. Kaplumbağaları yer. Balıklar ve kuşlar. Ryby a vtáky. Alebo aj bez členov. Filler bir elma yer. Slony. Filler. Nejaké jablko. Bir. Alebo jablka. Kde sú to slony? Elma. Nie, to hovorím úplnú blbosť. To bir nám urobí z toho slova, ktoré nie je úplne jednoznačné. Čiže zo slova jablko nám urobí naozaj jablko. Keď tam nebolo to bir, tam by to mohli byť aj jablka. Takže slony jedia jedno jablko. To jablko, no to nie, ale jedia jedno jablko, lebo to jablko by bolo elma i. Kaplumbağalar süt içer. Korytnačky pijú mlieko. Môže to byť aj bez člena. Slony a kone. Slony sú filler. V. Konie at. Množné číslo atlar. Ryby jedia sendviče. Takže dáme balík. Palikrál. Teraz tie sendviče. Tu by malo byť podľa harmonie to krátke i, ale myslím, že to cudzie slovo a je to s obyčajným i. Sendviče sú takto a urobíme z toho ešte akuzatív a jedia. Je to v poriadku, perfektne.